Bola sobota, 7. september 1973. Vrcholilo suché leto, okolité lúky a kopce zalievali zlatisté lúče zapadajúceho slnka. Bolo bezvetrie, predvečer sviatku Matky Božej. Humná miestnych gazdovstiev už boli naplnené senom a nevymláteným obilím. Niekoľkomesačná drina na poliach bola dokonaná. V tento deň sa zháňal s pasienkou aj dobytok. Môj muž viedol z hole veľkého vola, spievajúc pritom mariánsku pieseň, spomína Monika Ustaníková. Za ním kráčali pastieri, niesli veľký veniec z ousa a kvetov. S deťmi v ten deň oberala jablká vo dvore u susedky. Potom my sme pozerali, že išiel spievajúc takú mariánsku pieseň, on volá šikoval. Z hole. Tadiaľ to nebolo, však nebolo nič, teraz je zarastenlo. Z hole a za ním išli pastieri a on napred všetkých kráv išiel s tým volom. Pohľad na schádzajúci statok prerušilo puknutie a silná rana. Mala som 6 rokov, hovorí Božena Majzelová. Mamka mala voľnejší deň, pralo sa u nás. Krížom cez dvor sme mali naťahané žinky, na ktorých sa sušila bielizeň. Keď doprala, vybrala sa so staršou sestrou so sajtkou na Burgyňu na začiatok dediny do mlyna. Sestra mala asi ročnú dcérku Hanku. Nechali nám ju s bratom, aby sme na ňu dozreli. Brat bol taký šarvanec, povedal mi, opatruj Hanku, ja o chvíľu prídem. A dal mi písanku, aby som si kreslila. Nechal ma v kuchyni hore v dome. Dievčatko ležalo v postielke. Zrazu som počula čosi búchať. Myslela som si, že k nám prišli nejakí chlapci a v chodbe búchajú palicami. Vyšla som na balkón, potom dole schodmi a nevidela som nič, len čistý oheň. Eternit vystreľoval do výšky na všetky strany. Ja som pred sebou nevidela nič, len velikánsky oheň. My sme už humno nemali vtedy, to bol len oheň, čistý velikánsky oheň. A strieľal to ten oheň, ja doteraz ho vidím, takú predstavu, lebo však to bol ten, túto by som nevidela pozdĺž, ale do tej roviny rovno s dvorom to som videla a to bol naozaj čistý oheň. A do výšky to vystreľovalo, však to bol asi ten Eternit to strieľal. Ako bez duše som utekala po dievča a potom do mlyna. Bol tam pán Dauda, vtedajší predseda MNV. Práve sa rozprávali s mojou mamou. Hovorím, mama, poďte domov chytro, nám dom horí. Ona mi na to, dievča, čo to rozprávaš? Predseda ale zobral babetu a v sekunde bol preč. Aj mama hneď utekala. Mária Sojčáková opisuje začiatok nešťastia tiež tým, že začuli zvláštne búchanie. Muž pozrel oblokom a vraví, horí nižný koniec, deti moje. To už boli zadné stavy Mariána Smitku v plameňoch. V tento deň mlátili u Ustaníkovcov obilie. Bolo to na dolnom konci dediny, kde bývali gazdovia, ktorí chovali dobytok. Bolo sucho, potok bol prázdny. Vtedy akurát ten deň sa mlátilo u Ustaníka. Počujeme praskot, zišiel som z vlečky, idem na dedinu a Bože, to horí, rozpráva Ján Juráš. Vravím tomu, čo bol so mnou. Hýbaj, všetko pusti. Ideme zachraňovať. Prasatá, dobytok, všetko sme z cesty dávali do potoka. Dávali von statok, prasatá, všetko, čo bolo, vyháňali vonka. Vytiahli sme aj hasičskú striekačku, no nešla naštartovať. Nebolo v nej benzínu. Cisterny už ale prichádzali z Kubína, tak sme pomáhali s tým, čo bolo treba. Chlapi si počas zásahu spomenuli, že za včelínom po vyše dediny je rezervoár plný vody. Natiahli k nemu striekačku a hasili rozmáhajúce sa plamene na hospodárskych budovách. Podarilo sa im to najdôležitejšie – zastaviť oheň na zadných stavoch. Tu na dedine však tam bol pohyb a tá Štefánia Ustaníková, Štefinka sme ju volali, tá dobrá suseda moja bola. A taká utrápená, pred krčmou na schodíkoch sedela, taká beznádej u nej bola. A povedá, choďte, za včelinom je plný rezervár vody, aj ona to pripomla. A ten rezervár skutočne pomohol, že aj u nich to tam potom
v ich dome skončilo. Od Smoleňovcov už ďalej nepokračoval. Ja som sa zdržiaval akurát doma. Šiel som do studne namontovať čerpadlo, rozpráva Ján Cengel. V tom vypukol požiar. Z domu sme odnášali, čo sa dalo. Našťastie my sme nevyhoreli, lebo u nás presne v tom mieste už boli rozdelené humná. Profesionálni hasiči zachraňovali domy. Ešte o to sa im sťažovalo, tým požiarníkom, že kolo cesty, kolo potoka boli povynášané nábytky. V Pucove zasahovali jednotky z Dolného Kubína, Čadce, Martina, Liptovského Mikuláša. Pridali sa dobrovoľníci z okolitých obcí. Cisterny plnili v rieke Orava v susednom Medzibrodí nad Oravou. Vodu privážali aj poza dedinu, pretože cisterny by sa na oficiálnej ceste neobyšli. Anastázia Cengelová bola v tom čase zamestnankyňou miestneho národného výboru. Prišli funkcionári z okresu. V celej dedine nešla elektrina, fungovalo sa len na záložný zdroj, generátor. Hasičom sme museli zabezpečiť stravu. Margita Bečková vtedy pracovala v obchode. Ochotne vydala všetky potraviny, salámy, klobásy, chlieb, konzervy. Kto nemohol zaplatiť, dala mu na dlh. Zaspomínala si aj na príbeh Anny Ustaníkovej. Od požiaru delil jej drevenicu len jeden dom. Bála sa, vyšla na záhumnie a strhla si z krku reťazku s medailónom Panny Márie. Hodila ho do ohňa k Ustaníkovcov so slovami: Panna Mária, to už iba ty zastavíš. A veru tam ten oheň aj skončil. U Jozefa Ustaníka. Pamätníci opisujú, že ničivé plamene sa tak odrážali od veže kostola, až bol celý červený a vyzeral, ako by sám horel. Na požiar by najradšej zabudla aj Jozefína Máliková. A zrazu Valinka povedala: aha, jedno sa dymí. A my čo? Aha, dymí sa. No, a my sme tak osprosteli, že my sme nevedeli, čo máme robiť. Statok sme vyháňali, periny, slaninu sme do pivnice poskrývali a cisterny len hore išli. Veliteľ hasičov Karol Mareta nás len prišiel ratovať. Seno aj drevo na zimu zhoreli. Otelenú jalovičku sme na holi našli na druhý deň z kapatú. 10 statku pošlo. Triesky som si musela potom chodiť požičiavať, aby som mala čím prikúriť. Obyvatelia vynášali k ceste nábytok a zariadenie z domov. Pomôcť vynášať dokonca prišli aj pribyšania. U Cengela svokra mali studňu. Deň predtým ju vyčistili. Urobila sa ľudská reťaz a z potoka sa kýbľami do tej studne prenášala voda. Odtiaľ ju striekačka ťahala a hasila oheň, hovorí Anastázia Cengelová. A stala sa taká vec, keď sa vytiahli zo studne hadice, bol na nich nalepený šmalec. Neskôr sa ukázalo, že Jarko Ustaník potreboval kýbeľ, tak vzal prvý po ruke, v ktorom mala ktorási tetka odloženú bravčovú masť. Vykydol ju z kýbľa a keď sa vedro dostalo do studne, zvyšky šmalcu sa nalepili na hadice. Záhada bola vyriešená. Vlasta Sojčáková bola na poobednej šichte. Veľmi rýchlo sa k nej dostala správa, že v Pucove horí. Až do Kubína bolo vidieť žiaru z ohňa. Z Osesky sme sa pozerali smerom na vysielač. Keď prišla po práci o 23. hodine domov a prechádzala dedinou, jeden dom ešte stále horel ako fakľa. Hore nohami bola celá dedina. Hasili muži, pomáhali ženy. Stáli v potokoch a zachytávali do vedier vodu, ktorá stekala z cisterien. Keďže potok bol prázdny, vyschnutý, každá voda bola vzácna. Všetci robili, čo mohli. Moja mama tak ochorela, stála bosá, v chlade vystresovaná, bola premočená a prechladla. Potom sa dlhodobo liečila. Nie len, že ľudia prišli o živobytie, aj takto sa to podpísalo pod ich životy. Doplatili zdravím, povedala Božena Majzelová. Oheň sa hasičom v tú noc podarilo uhasiť. Zhorenisko však tlelo niekoľko dní a jeho pach sa vznášal nad dedinou ešte veľmi dlho.
Sviatok Matky Božej sa pre pamätníkov požiaru spája každoročne s nešťastím. Ráno som prišla na dvor a na ten pohľad nikdy nezabudnem. Jedna kopa svetla, humná neboli, všetko bolo presvetlené a vyzeralo to úplne inak, ako keď to miesto bolo zastavané. Po požiari pomáhal, kto mohol. V pohotovosti a k dispozícii boli všetky traktory. Najprv sa museli z dediny vyviesť pozostatky toho, čo zhorelo. Ľudia pracovali v sobotu aj v nedeľu. V pondelok bolo všetko vyčistené. Miestny farár Michal Žufa po omši v nedeľu v kostole povedal: Sviatok neplatí, choďte pomáhať. Každý deň sa makalo od rána do večera, vraví Ján Juráš. Po robote sme sa každý večer chodili kúpať a umývať do rieky do Medzibrodia. Pracovalo sa tu v sobotu, potom v nedeľu, pondelok už tak bolo všetko počistené. Požiar vznikol u Smitkou, v súčasnosti v dome číslo 8. Zastavili ho v dome číslo 16, ktorý patril rodine Jana Cengela. Dotla zhorelo 12 zadných stavov a jeden rodinný dom, drevenica. Dnes na jej mieste stojí nedokončený murovaný dom. Podľa odborného požiarneho posudku požiar vznikol 7. septembra 1973 o 18. hodine. Celková škoda sa vyšplhala na 800 000 korún. Škoda 500 000 korún československých vznikla na stavebnej časti, 270 000 na rastlinnej výrobe, krovinách a nevymlátenom uskladnenom obilí. Uhorením hospodárskych zvierat vznikla škoda 30 000 korún československých. Pri požiari tiež došlo k 3 zraneniam. K popálenine 1. stupňa vo veľkosti dlane, v 2 prípadoch k zraneniam následkom stúpenia na klinec a tržnej rane počas záchranných prác. Vyšetrovaním sa zistilo, že požiar vznikol následkom preťaženia a prehriatia elektrických vodičov. Došlo k porušeniu ich izolácie, čím nastal skrat, od ktorého sa následne vznietil elektrický gumový kábel. Od neho sa zapálilo rozsypané seno na polohumnici a oheň sa rozšíril na celú hospodársku budovu. K šíreniu požiaru prispelo aj to, že nebolo možné okamžite zasiahnuť pre nedostatok hasičskej techniky. Zásah ovplyvnila tiež skutočnosť, že voda sa musela na požiarovisko prevážať kyvadlovou dopravou zo vzdialenosti 5 kilometrov. 11 rodín malo nehnuteľnosti poistené. No poisťovňa náhradu nevyplatila, kým postihnutá rodina nepostavila novú stavbu. Kto mal peniaze, mohol začať stavať hneď. Ostatní museli navoziť drevo z hory a budovali stavby postupne. Na tento účel im vtedajší okresný národný výbor povolil ťažbu dreva. Obec Pokryváč vyčlenila pre susedný Pucov finančnú výpomoc vo výške 5 000 korún. Obec ju rovnomerne rozdelila medzi všetkých 12 postihnutých rodín. Farár Michal Žufa im daroval po 400 korún. Božena Majzelová si pamätá, že jej rodine poslal vrece oblečenia, pretože všetka bielizeň, ktorá visela v dvore na žinkách, zhorela. Ľudia nemali seno, keďže všetko zhorelo. Na traktore s vlečkou chodili po dedinách pýtať pomoc. Pohorelci ich volali. Takto boli napríklad v Malatinej, kde im miestni sami ponúkali pomoc. Tak si to tí ľudia svoje vtedy zažili. Nie to, že im len zhoreli to živobytie ich, oni nič nemali, ľudí to živilo. To bolo ich majetok. Ráno stanem a starám sa o to, čo ma živí. A toto im zhorelo. Hospodárske budovy sa všetkým podarilo znova postaviť, no podľa pamätníkov už nikdy neboli také, ako predtým. Vytrápili sa, postavili ich na novo a o 3 roky prišlo družstvo. Už sa nikdy nevyužívali, povedala Božena Majzelová. Prišla moderná doba a novopostavené hospodárske budovy už neslúžia svojmu účelu. Zmenilo sa aj to, že tieto stavby už nestáli pozdĺž cesty, ale kolmo na ňu. V súčasnosti sú namiesto väčšiny z nich len záhrady. Zaujímavosťou je,
že na obnove časti dediny sa podieľali tzv. Cermománi. Išlo o pokrývačov striech z Hornej Oravy. V tomto prípade to boli chlapi z Hruštína. Strechy hospodárskych budov si obyvatelia opäť pokrývali eternitom. Ján Juráš, ktorý bol od malička hasičom, hovorí, že po požiari mali schôdzu. Vyhodnotili, čo sa urobilo dobre a čo nie. Bolo veľa kritiky, lebo technika nebola v dobrom stave a nebola schopná okamžitého zásahu. Najdôležitejší pri takýchto situáciách je prvý moment, aby bolo čím zasiahnuť. Odvtedy sme robili aktivity, ktoré tomu mali v prípade potreby napomôcť. Urobili sme tiež záchyt vody pri starej krčme. Mali sme robenie záchyty. Trauma a bolesť zotrvali vo väčšine katastrofou postihnutých obyvateľov dodnes. Nespamätáš sa ani do smrti. Raz, čo sme sa stretli, vždy sme sa o tom rozprávali, hovorí Božena Majzelová. Však aj ten pán Davda, ten, čo mňa raz stretol, asi som si to aj tak dobre zapamätala, mi hovorí, dievča, ani mi pomene nepovedal, že dievča moje, teba do kroniky zapíšeme, veď ty si mi oznámila požiar. Však nevidel som, že si bola prvá, ktorá mi donesla správu, že v dedine horí. Ľudia na ten deň vždy s bôľom spomínali. Hlavne, keď prišiel sviatok Matky Božej. Hovorili, všetko nám zhorelo.